Odborári zrušili štrajkovú pohotovosť, ktorú vyhlásili vôbec prvýkrát v 60-ročnej histórii podniku v polovici mája. Trvala viac ako mesiac. Odbory sa nakoniec s vedením firmy dohodli. Došlo k nárastu tarifných miest o 9,5%, kde nám hodinová mzda stúpla z 2,93 na 3,20 € za hodinu. To bola základná mzda a priemerná mzda prepočte by mala stúpnuť o 65 € mesačne. Hrubá mzda vodičov sa teda zvýši z 835 na 900 eur. 65 eur to tu ešte nebolo, aby išlo, hej, o toľko hore. Platy musia ísť jednoznačne tiež hore, aby boli ľudia, aby mohli dôstojne žiť. Vedenie firmy hovorí, že postup odborárov zbytočne vystresoval cestujúcich. Dohoda sa dala dosiahnuť aj inak. Štrajkovú pohotovosť považujú za nátlak. V tejto situácii nemuselo dôjsť, lebo tomu všetkému predchádzali jednania, my sme boli otvorení všetkým jednaniam. Podľa OZ-kovo je aj 900 eur hrubo málo. Vodiči sú za volantom aj 200 hodín mesačne. Na svoje linky nastupujú už o 5:30 ráno a končia aj o 9:00 hodine večer. Nemôžeme byť s tým spokojní, pretože ide o to, či vyjednávame rast platov, ja neviem, zvýšky 1500 eur alebo zvýšky miest 600-700 eur. Aj napriek tomu, že kolektívna zmluva bude platiť aj na budúci rok, mzdy sa dohadujú každoročne. Preto budú odborári o svojich platoch opäť rokovať s vedením podniku už v októbri. Diana Murdziková, RTVS.